Ahojte, počujete to, čo ja? To štebotanie vtáčikov, snáď už jar nie je tak ďaleko. Týmto by som vás veľmi rada pozvala na môj workshop, ktorý je 28. februára o 6:30, bude trvať hodinu a pol a bude sa nachádzať v priestoroch Yoga Houseu. Taktiež, tí, čo mi teraz povedia, že 28. február je predsa prázdninový deň pre deti tu v Bratislave, I got you covered, mama, alebo parents. A toto bude taktiež vysielané online, čiže to bude hybrid workshop. A tí, ktorí sú anglicky hovoriaci, you're more than welcome to come, as it will be bilingual if you're English speaking. Teším sa veľmi na vás a môžete sa vy tešiť na tvárovú jogu, meditáciu a taktiež reiki. Nenechajte si to úst. Bude to také skvelé, že budete odchádzať temer a nie po svojich, ale temer levitovať. Ahojte!